Sviatok mladých, Festa 96. Ťažiskom celého podujatia bola príprava, ktorá trvala asi 7 mesiacov. Počas tejto prípravy mladí, ktorých na začiatku bolo okolo 1500, dostávali každý mesiac obálku s úlohami na 7 až 13 dní. Mladí sa cítili oslovení týmito obálkami, vidieť aj z toho, že sa ich postupne zapojilo do prípravy až 3700. Nakoniec sa podujatia zúčastnilo asi 4000 mladých z celého Slovenska. Môžeme povedať, že od Bratislavy až po Bardejov a Humenné. Témou stretnutia bolo heslo duchovnej obnovy Slovenska na tento rok: jedno srdce, jedna duša. Mladí ľudia tohto sveta poznajú len klam a nenávisť, tým srdcia len slova smieta, tu prichádzaš ty, čo učíš ich. Don Bosco, si patrónom mladých, tak naše mladé srdcia láskou. Don Bosco, tiež tvoje deti, nám mladých detí oporou. Aj v mene všetkých Salesiánov, aj všetkej salesiánskej mládeže gratulovať 45. výročiu jeho vysviacky za biskupa. Gratulujeme vám, otec kardinál, nech vám Pán Boh pomáha i naďalej. Zo všetkého, čo máme, odteraz nám nepatrí nič. Prinášame plody zeme, ktoré ty rozmnožíš. Tu sú naše ruky, použij ich, ak chceš sám, aby si svetu vždy dával chlieb, ktorý darú. Chajre. Tajúplný pozdrav sa vznáša nad Slovenskom. Čo od nej čakáš? Veľa jedla, zábavy a tak podobne. A spýtajte sa. Chajre znamená raduj sa. Radosť znamená cestovať s mladými. Páči atmosféra vo vlaku. Tá, дуже dobre. Hej, hej. V približne rovnakej chvíli dorazil na stanicu aj vlak zo západu. Na stanici utvorili poriadny dav, ktorý smeruje na námestie Andreja Hlinku. Tam bude o chvíľu festa slávnostne otvorená. Sviatok mladých otvára provinciál Salesiánov na Slovensku don Ernest Macák spolu s radcom pre východnú Európu donom Albertom van Hecken. Táto časť programu vyvrcholila vo chvíli, keď sa naše Raduj sa znieslo do vzduchu v podobe pestrofarebných balónov, aby sa dostalo do celého sveta. Stretnutie pokračuje v hale na Bôriku. Tu sa konali aj predchádzajúce sviatky mladých v roku 1994 a 96. Festa vznikla ako odpoveď na túžbu mladých stretať sa, zažiť cirkev, vidieť, že nie sú osamotení v snahe žiť zodpovedne. Ty si, Pane, za nás život dal, rozmysleň si oslovil. Ty si, Pane, za nás drobu stal, rieky si nám odpustil. Zástupca riaditeľa haly mi povedal, že dostali informáciu, že v hale je niečo umiestnené, čo by mohlo spôsobiť určitý možno výbuch. Vy ste boli takí dobrí v úplnom pokoji všetky veci si nechať na zemi, tuto, a tými vchodmi, ako ste prichádzali, pomaly proste výjsť von. Niekto zatelefonoval, že v hale je bomba. Svätá omša sa musí prerušiť na dobu neurčitú. Nik nevie, čo bude s ďalším programom.
Organizátori nestratili ducha prítomnosť. Nasleduje stretnutie tých, ktorí si písali. Som sa naučil písať listy, potom tak som rozdával vlastne sa aj v tom písaní. Policajti odišli, mladí opäť vchádzajú do haly. V atmosfére spoločenstva, utúženého dobrodružstvom, sa znova začína svätá omša. My, Salesiani, kráčame spolu s vami. Zaneste toto posolstvo do čelnej, celej, vašej, každej vlasti a zíde plodná neho. Nech vás Boh požehná. Tak teda, chajrej. Radujte sa a dovidenia na ďalšom sviatku mladých.